Predseda vlády, ako vnímate odhalenie britského denníka The Guardian, že britský premiér Boris Johnson mal dostať úplatok v hodnote 1 milión libier od zbrojárskej lobby za to, že v roku 2022 zabránil podpisu mierovej dohody medzi Ukrajinou a Ruskou federáciou. Pán premiér, nech sa páči. Ďakujem pekne, pani poslankyňa, za postavenú otázku. Opäť pripomínam, že každý poslanec Národnej rady má právo postaviť otázku, tak nech nevzniká nejaký dojem, že si tu niečo organizujeme alebo pripravujeme. Ak vám to je smiešné, tak to môžete zopakovať ešte raz. Dajte vy otázky a veľmi rád na vaše otázky zodpoviem, ale sa tu nerehlite, prosím. Pani poslankyňa, začal by som tým, že vláde Slovenskej republiky veľmi záleží na dobrých vzťahoch s vládou Veľkej Británie. Je pravda, že veľvyslanec tejto krajiny veľmi často zasahoval do vnútorných záležitostí Slovenska, dokonca až tak ďaleko, že som musel opakovane upozorňovať predsedu vlády britskej, že jeho správanie prekračuje akékoľvek normatívy, ktoré sú určené pre diplomatov. A myslím si, že aj to mohol byť jeden z dôvodov, prečo došlo k vystriedaniu na poste britského veľvyslanca na Slovensku. Samozrejme, že sú to aj ďalšie momenty, ktoré nás v súvislosti s britskou vládou veľmi vyrušujú. Predpokladám, že je to len otázka času, kedy sa bude Národná rada oficiálne zaoberať priamym zasahovaním britskej vlády do slovenských volieb. Bolo to priame zasahovanie. Ak Ministerstvo zahraničných vecí Veľkej Británie si prenajme firmu a táto platí na Slovensku rôzne známe tváre hercov a aktivistov, aby nabádzali mladých ľudí na účasť vo voľbách v prospech konkrétnej strany, tak je to priame zasahovanie do volieb. Ja som postavil otázku na medzinárodnom fóre. Predstavte si, že by Ministerstvo zahraničných vecí Ruskej federácie cez najatú agentúru platilo na Slovensku aktivistov, známych ľudí, aby nahovárali v prospech strany Smer, Slovenská sociálna demokracia, aby išli voliť. To je jednoducho neakceptovateľné. Preto začínam pozerať na rôzne veci, ktoré sa dejú vo Veľkej Británii veľmi opatrne a musím sa k ním vyjadriť možno v štýle, ktorý je pre nás typický na Slovensku, v štýle suverénneho postoja suverénnej vlády Slovenskej republiky. Pýtate sa na kauzu, pani poslankyňa, o ktorej tzv. Mainstreamové médiá na Slovensku nechcú hovoriť. To je pre nich veľmi citlivá vec. Čo ste sa všetko dočítali napríklad o smrti Kadáfiho? Nič. Ale všetci súčasne vieme, že Kadáfi minimálne 5 miliónov dolárov, eur, libier poskytol francúzskému prezidentovi Sarkozymu na jeho volebnú kampaň a potom, ako bol zvolený, tak ho ostentatívne prijal v Paríži 3 mesiace po prezidentských voľbách. Čo ste sa dočítali o komisárovi Reindersovi, ktorý chodil na Slovensko a šíril múdrosti v oblasti právneho štátu a ľudských práv. A dnes sa dozvedáme, že je podozrivý z prania špinavých peňazí. Čo ste sa okrem povinných správ dozvedeli o našom nádhernom prezidentovi pánovi Kiskovi, ktorý preukázateľne podvádzal a páchal daňové zločiny v prezidentskej kampani a evidentne vyhral parlamentné voľby s podvodom. A dnes máme právoplatne odsúdeného prezidenta. Tak sa nečudujte, že sa veľa nedočítate ani o tejto kauze, ktorá sa týka britského premiéra, bývalého britského premiéra. Viete, že som opakovane oznamoval, že 3 mesiace pred začatím vojnového konfliktu na Ukrajine bola na stole mierová dohoda. A Ukrajina bola pripravená túto mierovú dohodu podpísať. Začali sa chodiť ľudia, ako pán Johnson, ktorý v tom čase už bol poslancom britského parlamentu, nebol premiér. A títo ľudia veľmi aktívne prehovárali nielen západných lídrov, ale predovšetkým prehovárali ukrajinskú vládu, aby v žiadnom prípade nepodpísala mierovú dohodu, aby sa naďalej pokračovalo vo vojne. Pretože bola stratégia, že cez túto vojnu bude šanca dostať Ruskú federáciu na kolená. Ale kto pozná Rusov vie, že keď sú na kolenách, tak len preto, lebo si zaväzujú šnúrku na topánke. Takže táto stratégia nevyšla.
A preto veľmi jasne hovorím, že to, čo sa udialo s týmto úplatkom, je mimoriadne vážny problém. Ešte môžem hovoriť, alebo už mám 5 minút? Asi pani poslankyňa s doplňujúcou otázkou a potom pán premiér môže pokračovať. Ďakujem pekne, pán predsedujúci. Vážený pán premiér, rozhodne dokončíte svoju myšlienku, ale ja by som vám predsa položila ešte ďalšie otázky, aby ste to vedeli rozvinúť, pretože predsa len, ak by sa jednalo o vás, alebo v mnohých prípadoch, ak hovoríme o vás ako o veľkom štátnikovi, tak keby to bolo opačne, tak vidíme ten úplný iný pohľad médií. Ale myslíte si, že taký Brusel by nemal nejaké vyjadrenie k tomu celému podať, alebo čakáme vyjadrenie od britskej strany, prípadne či sa nevyjadria nejakí europoslanci typu Veronika Ostrihoňová z Progresívneho Slovenska, pretože vieme, že to boli veľmi známe tváre, ktoré podporovali práve takýchto ľudí alebo organizácií, ktoré tvrdili dokonca, že ak vyhrá naša koalícia alebo dokonca strana Smer, tak už ani nikdy na Slovensku nevyjde slnko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán premiér. Ďakujem, pani poslankyňa. Nepatríme medzi ľudí, ktorí povrchne čítajú informácie, preto som si prečítal všetky články, ktoré boli zverejnené v The Guardian. Príbeh je možno iný, ako vyplýva z tejto otázky. Príbeh spočíva v tom, že 3 mesiace po začatí vojny Boris Johnson veľmi aktívne prehováral, aby nepodpísali mierovú dohodu. A až potom dostáva na svoju nadáciu 1 000 000 libier od známeho podnikateľa zo zbrojárskej firmy, ktorá dodáva zbrane na Ukrajinu. A tento človek potom s ním absolvoval spoločnú cestu do Kieva a do ďalších miest. Sú o tom záznamy, fotografie. Jednoducho je tu dostatok dôkazov, ktoré to preukazujú. Takže my dnes môžeme povedať na 100%, že bojoval Boris Johnson za to, aby vojna pokračovala. Potom zobral 1 000 000 libier od zbrojára a potom toho zbrojára zobral na Ukrajinu na rôzne rokovania s najvyššími ukrajinskými predstaviteľmi, evidentne predovšetkým o dodávkach zbraní na Ukrajinu. Nemôžem asi obviniť, ani to neurobím, že zobral Boris Johnson úplatok 1 000 000 libier za to, že bol proti koncu vojny. Asi nie, lebo ten časový sled bol trochu iný. Ale môžeme z toho vyvodiť ako rozumní ľudia normálny záver. Áno, Boris Johnson nechcel ukončiť vojnu, lebo vedel, že má kamaráta, ktorý mu dá peniaze a za to on mu pomôže so zbraňami na Ukrajine. Tak si teraz predstavte, že, a nadväzujem na vašu otázku, pani poslankyňa, že by som jednoducho sa správal rovnako. Aby som od apríla, mája roku, kedy vojna začala, tvrdil, že neexistuje skončiť vojnu na Ukrajine. Neexistuje. Potom by som zobral 1 000 000 eur od nejakej zbrojárskej firmy na Slovensku a potom by som toho človeka zobral na Ukrajinu, k prezidentovi Zelenskému, k ministrovi obrany a k ďalším ľuďom a tam by som ich presviečal, že toto je výborný človek, ktorý vám vie dodávať zbrane. To je taký prúser. Ale samozrejme, nepatrí sa o tom hovoriť, pretože je to téma, ktorá nezapadá do mienkotvorných médií. Mienkotvorné médiá predsa hovoria úplne niečo iné o vojne na Ukrajine. Hovoria stále dookola tú istú mantru. Naďalej platí, a budem to opakovať aj ja, táto vojna nemá vojenské riešenie. Zarobili na nej obrovské peniaze na mnohí, na úkor občanov Ukrajiny. Tí sa stali obeťou tejto vojny. Občania Ukrajiny boli hlavnou a sú hlavnou obeťou tejto vojny. A aby neboli žiadne nedorozumenia, ešte využijem tých pár sekúnd, ktoré mám, tak zopakujem to, pretože sa píšu nezmysly. Oficiálny postoj vlády Slovenskej republiky je, čo najrýchlejšie ukončiť túto vojnu samozrejme mierovou dohodou. Nebudeme zadarmo dávať Ukrajine ani náboj. Opakujem, zadarmo ani náboj. Nerozdáme slovenskú armádu, ako to urobil pán Naď a ďalší. Budeme dávať len veci, ktoré sú, pokiaľ ide o, povedzme, rôzne mierové projekty, ako je odmiňovacie stroje, ak potrebujú UDS-ky, aby sa odstraňovali domy, ktoré sú spadnuté. Toto všetko sme pripravení urobiť a to bude súčasťou balíka, o ktorom budeme zajtra rozhodovať v Košiciach na spoločnom rokovaní s ukrajinskou vládou. Ale ak chce Ukrajina nejaké zbranie, nech si ich kúpi. Veď
Veď my sme predsa od začiatku povedali, že na komerčnej báze nemáme problém predávať. A to bola prvá veta, ktorú sme povedali a naďalej platí. Preto vláda Slovenskej republiky neporušila svoje slovo v ničom. Ani náboj, ani zbraň zadarmo. Ak majú niečo dostať zadarmo, tak to budú len veci, ktoré potrebujú na humanitárnu pomoc, odmiňovanie a všetko ostatné, čo potrebujú na zimu, pretože ide ťažká zima pre všetkých, teraz nehovorím o počasí, ale bude to ťažká zima a vláda Slovenskej republiky aj zajtra je pripravená sa baviť s ukrajinskou vládou, ako môžeme ľuďom na Ukrajine pomôcť, ale ľuďom, nie ukrajinskej armáde. Čiže tento postoj je nemenný a môžete si písať a rozprávať, čo chcete. My sme ani o centimetr sa neposunuli z tohto zásadného stanoviska, ktoré sme definovali okamžite potom, ako tento vojnový konflikt začal na Ukrajine. Môžeme ísť na ďalšiu otázku, správne tomu rozumiem. Dobre, ďalšia otázka od pána poslanca Petra. Vážený pán predseda vlády, v kontexte vulgárneho útoku bývalého ministra zahraničných vecí Vlachovského, ktorý označil koaličného predstaviteľa za, citujem, chumaja sprostého a zmrda, sa chcem spýtať, dokedy budete a budeme tolerovať túto mieru dehumanizácie. Nech sa páči, pán premiér. Ďakujem pekne. Je to zvláštna otázka, pretože sa stretávame s vecami, ktoré nemajú čo robiť v demokratickej spoločnosti. Nebudem osobný, ale ja si odporúčam opozícii, že by urobila možno demonštráciu pred súdom, keď sa bude vynášať rozsudok nad pánom Cintulom a kričte tam, oslobodte ho. Lebo to robíte, to sú vaši ľudia. Vaši ľudia chodia a popisujú po pamätníkoch, po pomníkoch Viva Cintula. To sú vaši ľudia, ktorí vypisujú, že dobre urobil. To sú vaši ľudia, pozrite si Google mapy, ako sa nazýva to námestie, kde došlo k atentátu. Viete, ako ste ho premenovali? Nie my, ale vy. Námestie slepého Cintulu. To je veľká zábava, čo? To je veľká sranda. Na tomto sa vy zabávate. Preto chcem povedať, že to nie je prvý prípad diplomata. Pamätáte si na pána Káčera? Čo všetko narozprával, aký slovník používal? Ja keď sa pozriem na našeho ministra zahraničných vecí, ten ani somár nevie povedať. A nie ešte niečo iné. Jednoducho hovorím to, prosím? Tak, no neviem, či to niekedy povieš takéto slovo. Dobre. Preto, prosím, na jednej strane sa na takýmito chudákmi zasmejme. Ak niekto bol minister zahraničných vecí a povie výrazy, že chumaj sprostý a zmrt na Ľuboša Blahu, tento pán mu ani po špičku topánov nesiaha. Sčítaný, vzdelaný, inteligentný Ľuboš Blaha, rozhladený. A nejaký človek, ktorý nevie argumentovať, nevie povedať nič na jeho silné argumenty, ktoré Ľuboš Blaha používa, no tak sa skloní a povie, zníži takéto vyjadrenia, ktoré tu dnes máme. Ak takto budeme pokračovať, že bývalý najvyšší ústavný činiteľ, lebo on patril medzi vysokých ústavných činiteľov, bol minister zahraničných vecí, podobne ako pán Káčer. Dnes to počúvame od ďalších ústavných činiteľov, ktorí tu pobehujú s telefónom a urážajú poslancov sediacich v tejto lavici, že blbečkovia, debili a podobne, tak potom sa nečudujeme, že slovenská verejnosť nemá problém oslavovať atentátnika. To sú vaši voliči, nie naši. To sú vaši voliči. Tak náš volič ešte nešiel napísať. Pani kolegyňa, môžete si hovoriť, čo chcete, ale určite to nebol volič Smeru, ktorý by išiel a namaloval na tank Vivat Cintula. Choďte pred súd, nech sa páči. Ja dobre viem, čo sa dialo krátko po atentáte, už som to tu povedal 100-krát. Robili ste stávky, či prežijem, ale prosím, nechajte ma dohovoriť. Ak je to blbosť, tak vystúpte a môžete na to reagovať. Robili ste stávky, či prežijem, veľmi vážne ste robili stávky. Viem o tom. A už ste všetci rátali, čo sa stane, pretože ste vedeli, že so smrťou premiéra prichádza aj pád vlády Slovenskej republiky a vysoká pravdepodobnosť predčasných parlamentných. To ste vy. Však my vieme, s kým máme dočinenia, ale to ste vy. Vy už iní nikdy nebudete. Preto ľudia, ako je pán Vlachovský, patrí k vám, to sú vaši ľudia. Tam máte ďalší kolegov hore. Vy sa takýmto spôsobom správate, ako sa správa pán Vlachovský. Preto, pán poslanec, nemám na to recept. Recept môže byť len to, že budeme ďalej tvrdo, poctivo robiť. A že tie voľby opätovne vyhráme. Opätovne tú vládu zostavíme. Ale nikto z nás, neverím tomu, že by niekto z ústavných činiteľov, ktorí reprezentujú
A máme aj ľudí, ktorí sú jednoducho irečití. Ale neverím, že by niekto prišiel a povedal na významného predstaviteľa opozície alebo vládnej koalície, že je Chumaj sprostý alebo zmrt. Tomuto jednoducho neverím. Takže poďme vyhrať voľby. Najlepší recept.